ešte nemusíte začiť, ja vám poviem, asi to nastavím na toto. A viem, ako, ja si to viem prestrihať a zvykiť. Ja to chcem hlavne dneska na skúšku, viete? Mhm. To odráža len od lesklých ploch, vieš? Mhm. Takže... Záleží aj od jakej vzdialenosti ste od toho? Tu máme ohnicu vzdialenosť 30 cm. Aha, hej. Tam, kde už je to čisté, tak to svieti tak jasné vám asi na modro, že? Ale na zeleno. To je až super. Takže asi tak. To je až super. Tak to by sme sa potom vedeli dohodnúť?